Jméně Otca i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Drahí moji bratě, sestry, prajeme z tohto požehnaného města pěkný večer. Jsme u farnosti Božského srdce, kterou spravuje otec Karol Vozár. Ďakujem ti, Karol, za tvoje pozvanie. Je to moderná stavba chrámu. Mi sa páči, ale čo je také krásne, že tak si uvedomujem, že som vnútrišom srdca. Aj vám všetkým zo srdca chcem popriať, aj modliť sa, aby sme pocítili dnes večer lásku Ježišho srdca, uzdravujúcu lásku Ježišho srdca. Takže pekne vás pozdravujem všetkých vás, ktorí nás sledujete v tom priamom prenose. Keď mi otec Karol zavolal pred pár dňami, že ma pozýva, aby som možno posvetil tento večer, tak som bol ako otec Karol, ale prosím ťa však, čo ja môžu, aby sa modlil za uzdravenie, oslobodenie. Všetci to potrebujeme. Všetci ťaháme čosi, čo nás zväzuje, čo nás paralizuje, čo nás motá so sebou určite z tých rodových zaťažeností aj našich dôsledkov hriechov, aj z prostredia, kde sme, kde žijeme. Takže budem prosiť o dar uzdravujúce zem moc Ducha Svätého v moci Svätej krvi Kristovej, ktorá za nás bola obetovaná. Teraz by som sa tak na úvod pomodlil jeden zdravá z Mária aj za vášho otca duchovného, otca Karola, aby ho pán sprevádzal. Mám ho veľmi ráda, fandím mu, je taký otvorený pre také Božie vanutie. Tak Pane, žehnaj otca Karola, ťa prosím. Nech Duch Svätý ťa náplňa, Karol. Nech Božia láska ťa praniká. Nech múdro Ducha Svätého tie s tebou. A Pana Mária, nech ťa stále sprevádza. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. A požehnaný je plod života tvoj Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás za hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Buď požehnaný, otec Karol. Začnem takou skúsenosťou z knihy, ktorú som čítal skoro pred 30 rokmi. Vy možno trošku skôr narodení, ste si, možno aj máte v knižniciach. A keď som bol kaplánom v Detve v 96. roku, tak som ich kúpil asi 100-150 kníh a porozdával som ich. Bolo to kniha od irskej sestry, ktorá je v Spojených štátoch, Bridge McKenna, ktorú som mal možnosť vidieť a zažiť aj na duchovných cvičeniach. Je to írske, myslím, františkánka. Napísal knihu Zázraky sa dejú. A táto kniha obsahuje veci, ktoré sú také veľmi zaujímavé, pre mnohých zvláštne, pre niektorých také veľmi poučné. Táto sestra začína vo svojej knihe návštevu u tzv. Proroka. Bolo proroka a neskôršie pochopila, že ten prorok bol spoločník alebo spolupracovník naozaj nepriateľa Božieho. Starí Slovania mu dali názov nepriaznik. Nepriaznik. A mal veľké problémy, aby sa dostala duchovne do normy, ktorú zažil pri tej obyčajnej návšteve. Mala veľmi silné nutkanie odísť z rehole, veľmi silné tlaky zla. A bolo to naozaj veľmi, veľmi náročné. Sestra Bridge McKenna pochopila túto duchovnú vojnu a pochopila to, k čomu ju Boh volá. Volá ju k tomu, aby bola požená darom pre kňazov v dare uzdravovania a rozlišovania a posvedcovania. Tie príbehy, ktoré sú v tej knihe, sú veľmi silné. A na úvod by som spomnul ten príbeh, ktorý som tam čítal aj potom osobne od nej počul. Týka sa kňaza. Kňaza, ktorý jej raz zavolal. Bridge, prosím vás, mám veľké problémy. Mám ísť na operáciu rakovinu hrtana. Je to so mnou veľmi zlé. Prosím vás, modlite sa za mňa. Mám strach. Tá Bridge McKenna v takom charizme rozlišom hovorí, áno, budem sa vás modliť, oče, budem. Ale či ste dnes ráno neprijali Krista, Eucharistii? Či vašim hrdlom a jazykom nešla jeho svätá krv?
z obety svätej omše? Asi tak to hovorí táto Bridge McKenna. Urobte to, povedzte Ježišovi, aby sa dotkol vášho hrdla a zničil rakovinu a všetko zlé. A počula na druhej strane telefónu zlikanie. Áno, sestra, ja to urobím. Ten príbeh pokračuje ďalej, že naozaj nemusel ísť na operáciu niekoľko týždňov. Pretože obnovil sa vo viere ako kňaz Kristov v príjmaní Eucharistie. Bol uzdravený. A hoci sme v tej situácii, ako sme, určite aj duchovné príjmanie, ak máte možnosť ísť aj na Eucharistiu, tak to už viete, alebo v budúcnosti, tak skúsme využiť tento úžasný dar, ktorý nám Boh Otec dal. Vždy, keď sa modlím, keď dávam sväté príjmanie, tak je tam samozrejme v tom mimo svätej omši, tak vždy podčiarkujem. Prosme teraz nebeské Otca, aby sme pochopili veľkosť daru a túžili z plnosti srdca prijať Krista, ktorý je liek, uzdravenie, oslobodenie pre všetko, čo je o nás bolavé. A modlím sa s tými ľuďmi alebo s tým človekom, aby sme vo viere prijali Ježiša v Eucharistii. Myslím, že aj my kňazi, aj určite aj vy, bratia a sestry, máme s tým veľké rezervy. Prijať vo viere Krista. Uvedomiť si možno aj pohodne, po dvoch, po troch, že Ježiš je vo mne. Ježiš ma náplňa. Teraz sa pomodlíme Duchu Svätému, aby sme tento čas dobre využili a posvetili, aby tie modlitby, ktoré sa budeme o chvíľučku modliť pred vyloženou sviatosťou oltárnou, boli modlitby, kedy Kristus môže konať. Konať mocne v našich srdciach, v našich životoch. Aby aj dnes ste pocítili mocnú, uzdravujúcu, oslobodzujúcu, posvetujúcu ruku nášho Pána. Naše istoty, našho chleba života. Príď Duchu Svätý tvorivý, príď svojich verných navštíviť, naplň srdcia milosťou, ktoré si stvorí múdrosťou. Tešiteľom si nazvaný, dar Boží z neba nám daný, zdroj živý, láska, oheň jej, pomazanie duchovné. Ty darca darov sedmorých, prst Boží v dielach stvorených, ty prisúbenie Otcovo, dávaš reč slovo Pánovo. Osvieť nás, ducha posilňuj, do srdc vlej lásku ohnivú, keď telo klesá slabosti, spriamuj ho silou milosti. Pred nepriateľom ochráň nás, svoj pokoj daj nám v každý čas, nevždy pod tvojim vedením, vyhneme vplyvom škodlivým. Nauč nás Otca poznávať, daj ho Syna milovať a v teba ducha obidvoch daj veriť vždy vo všetkých dňoch. Sláva buď večná Otcovi, víťazstvo jeho Synovi, nech večná chvála zaznieva aj Duchu Tešiteľovi. Amen. Príď Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich, zapál nás oheň svojej lásky, zošli svojho ducha, všetko bude stvorené, obnoviš tvárnosť zeme. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosím, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista nášho Pána. Amen. Poprosím piesne k Duchu Svätému. Môže sa modliť aj v jazyku, aj doma. Spoločenstvo, aké ma nešírim, ako sínem, ako disárim, ako... Korane dina kandi šírem, a sárem, a modrem, a miky nešírem. Ašire širim laka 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 širim. Ako bližšie stát, nik sa nevyrovná, to mi čo si nám dá. V tvojej blízkosť, poznávam viem, tvoja láska je viem, nej slobodný som.
Ďakujem za krásny spev. Pozvem ešte krátku modlitbu Máriu, nevestu Ducha Svätého do našich spoločenstiev, do vašich rodín. Mária, Matka naša, nevesta Ducha Svätého, ochraňuj nás. Vyprosť nám lásku, pravú lásku Boha Ducha Svätého. Vyprosť nám múdrosť, pravú múdrosť toho ženicha. Mária, nech nezblúdime, nech nádej nestratíme, nech vieru neudusíme. Pomáh nám vytrvať na ceste spásy. Pomáh nám vyťaziť v boji s nepriateľom. Nevesta Ducha Svätého, rozprsti svoj ochranný plášť nad nami, nad našimi rodinami, spoločenstvami, farnostiami a privedi nás bezpečne do srdca Ježišovho, do neba. Amen. Amen. Ak sa chceme modliť, a účinne modliť, tak určite potrebujeme srdce čisté. Teraz si spravíme také trošku kratučké spýtanie svedomia. Poprosím aj vás, ktorí nás sledujete, aby otcovia rodín v kruhu podali ruky svojim manželkám a možno aj pred deťmi ich odprosili. Určite možno takú formulu, žena moja, manželka moja, prepáč, odpusť mi, že nebol som vždy takým kňazom v rodine, že som ťa možno málo miloval Kristovou láskou. Odpustite aj my, aj vy deti, že možno nežili sme vždy podľa viery, neboli sme vám príkladom, drahé naše deťurence, tak odpustite nám. Amen. Možno manželka teraz, odproste manžela. Otcovia, vy postískajte tie manželky, postískajte deti v kruhu vašich rodín a povedzte, odpúšťam vám navzájom, nech vám aj Ježiš odpustí. To je dôležitá vec. Odprosenie. Prosba o milosrdenstvo. Amen. Teraz budeme trošku prosiť aj za nás, aj naše rodiny. Možno cítim ešte nejakú takú vec povedať. Myslím, že v tých 90. rokoch, ktoré nám priniesli slobodu, tá sloboda bola aj v tom rozmere, že mnohí kresťania katolíci prichádzali hladní po duchovne k rôznym čarodeníkom, mágom, psychotronikom. Otvárali sa pre rejky, silu metódu a mnohé tie iné veci, otváranie čakiera týchto vecí a to sú veľmi nebezpečné veci. A chcem povedať, že kompletne spoveď to nerieši. Ak niekto bol čarodeníka, cíti vinu proti prvému Božiemu prikázaniu, prichádza na spoveď, vyzná sa, oče, bola som pri čarodeníkovi, ľutujem tomu, určite dostane rozrešenie. Ale vieme, že ten duch cez to čarodníka, ktorý prešiel do toho človeka, do tej rodiny, tam zostáva. To zostáva. A budeme to aj trošku riešiť dnes, o chvíľočku. A my vieme, že treba ísť za možno kňazom, ktorý tomu trošku rozumie, povedať mu tejto situácii, zrieknúť sa a prosiť modlitbu o oslobodenie. Oslobodenie. Na túto tému sa dalo určite veľa rozprávať, aj počúvate to z mnohých tých relácií internetových a tak ďalej, ale počiarkujem, že to je dôležitá vec. Pretože tí duchovia sa naozaj majú potom domovské právo byť tam, pokiaľ nie sú vypudení modlitbou, samozrejme pokáním predtým a modlitbou oslobodenia. Takže takomto otvorení teraz prosme za seba, možno aj za možno rodných príslušníkov teraz, ktorí možno boli pri takýchto návštevách, alebo ktorí sa prehrešovali rôznym spôsobom proti prvom Božom prikázaniu a tak zaniesli veľa infekcie duchovnej do svojich rodín. Budem volať, odpusť nám, Pane Ježišu. Takže, Pane, odprosím ťa za všetky povery, klanie sa falošným božstvám, idolom, prorokom, mágii a okultizmu. Odpusť nám, Pane Ježišu. Odprosím ťa za všetky kliatby, potupy Tvojho svätého mena. Odpusť nám, Pane Ježišu. Odprosím ťa za všetku nenávisť, ohovárnie, žiarlivosť, sebectvo, pýchu, hlúpe rozhodovanie. Odprosujeme ťa, Pane Ježišu. Odprosím ťa za všetku závisť, násilie, solidárnosť so zlom. Odprosíme ťa, Pane Ježišu. Odprosím ťa za všetky sváry, hádky, neveri v rodinách. Odprosíme ťa, Pane Ježišu. Odprosím ťa za všetky vraždy,
nenarodených detí v našich rodinách, v našich rodoch, za všetky smilostvá, cudzoložstvá, za všetky utrpenia, ktoré sme spôsobili hriechmi a dôsledkami hriechu našim bratom, sestrám, či rodina aj okolie. Odprosíme ťa, Pane Ježišu. Odprosíme ťa, Pane, za urážky Tvojej svätej Matky, ktorú si nám dal ako veľký dar, za to, že sme sa málo Ti ďakovali za ňu, málo sa modlili, možno vôbec nie rúženie v našich rodinách. Možno nehovorí sme o kráse Matke Božej, svojom okoliu, že sme nepestovali takú úctu a lásku k Pane Márii. Odprosíme ťa, Pane Ježišu. Odprosíme ťa za každý hriech, ktorý sa dopustili, aj za hriechy, na ktoré sme zabudli. Odprosím ťa, Pane Ježišu. Pane, Ty si veľký, Ty si Boh. Počuli sme, že si odpustil Petrovi, ktorý ťa zaprel. Aj Pavlovi, ktorý ťa prenasledoval. Odpustil si cudzoložnej žene. A odpustil si tým, ktorí skutočne páchali hriechy. A my ťa s krúšným srdcom prosíme, odpusť nám, Pane Ježišu. Zmiluj sa, Pane, nad nami. Lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Poprosíme teraz svätého Michala Archaniela takými krátkými litániami a modlitbou, aby sme boli pod ochranou v našich rodinách s svätým Michalom a potom za chvíľočku aj milosťou svätej krvi Krista. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ježiš, uslyš nás. Ježišu, vyslyš nás. Svätá Mária, Královna anielov, svätý Michal Gab Rafael, svätý Michal Boží meč, svätý Michal knieža anielov, svätý Michal vyzbrojený Božou mocou, svätý Michal premožiteľ démonov, svätý Michal víťaz nad každým zlom, svätý Michal záchrana zomierajúcich. Budeme volať, osloboď nás. Svätý Michal od zlých ľudí, osloboď nás. Svätý Michal od nešťastia, choroba, koronavírusu, svätý Michal od rozdelenia v rodinách, svätý Michal od vojen a násilníctva, svätý Michal od úkladov proti cirkvi, svätý Michal od hriechu a zla, svätý Michal od pretvárky a klamstva. Modlíme sa. Pašírem ako synem, synem ako tyšan. Všemohúci Bože, ktorý si svätého Archaniela Michala ustanovil za nášho obrancu, daj, aby sme našimi pokornými modlitbami získali pokoj srdca a silu plniť každé dobro z lásky k Tebe. Prosíme o to skrze Tvojho Syna Ježiša Krista a Máriu Božiu Matku. Amen. V mene trojediného Boha, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, utekajte zlí duchovia z tohto miesta, z rodiny, kde pozeráte priamy prenos. Nepozerajte sa, nepočúvajte, neničte a nespôsobujte zmetok našej práci, našich plánov, ktoré podriadujeme Božím spásnym zámerom. Amen. Náš Boh je náš Pán a prikazuje vám, odíte a viac sa nevracajte na miesta, kde sa modlíme našich rodín. Amen. Bože náš najvyšší Pán, Tvojou božskou mocou učiň, aby sme sa pre našich nepriateľov stali neviditeľnými. Amen. Svätý Michal Archaniel, ktorý si spolu za nimi v nebi premoz satana, pomôž nám zvíťaziť nad zlom a nad zlým tu na zemi. Amen. Svätý Michal Archaniel, brán nás boj, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc a ty knieža nebeských zástupov, Božou mocou, zažen do pekla satana iných zlých duchov, ktorý sa nás skazuší potul po svete. Amen. Teraz vyložíme najsvetejšiu svätosti oltárnu a budeme sa modliť, keď modlitby oslobodenia, tak sa skoncentrujeme. Prosíme Boha, aby nás naplnil vierou, láskou, nádejou. Poprosím pieseň k vyloženiu svätosti oltárnej.
Slúžiaci kráľ, na kríži umrieť šiel za náš hriech. On sám trpel a vydýchol, dal život za nás, môj Pán. Spasiteľ, svetú krv prelial Baráno, umrel miesto nás, na seba vzal. Ťažkosť všetkých dní, keď umiera, na kríži v bolesti. V tretí deň i Syna, i Ducha Svätého. Buď vyvýšený, chválny, oslávený Kristus prítomný tu v najsvätejšej sviatosti oltárnej. Ďaká ti, Bože, chvála ti za tento čas, za túto milosť, Pane, za toto miesto, za tvoje srdce, ktoré bije pre nás, Pane, za tú svetú krv, víťaznú, uzdravujúcu, oslobodzujúcu. Budem volať, zmiluj sa nad nami. Ježiš, Syn živého Boha, zmiluj sa nad nami. Ježiš, večná múdrosť. Ježiš, obraz Otca. Ježiš, Boh a človek. Ježiš, cesta, pravda, život. Ježiš, priateľ hriešnikov. Ježiš, lekár duše, tela i ducha. Ježiš, útecha opustených. Ježiš, záchrana utláčaných. Budem volať, osloboď nás, Pane, skrze tvoje vtelenie, skrze tvoje narodenie, skrze tvoj krst a svätý pôst, skrze tvoj kríž a to utrpenie, skrze tvoju smrť a pochovanie, skrze tvoje sväté zmŕtvychvstanie, skrze tvoje obdivuhodné na nebo vstúpenie, skrze vyliatie svätého ducha, skrze tvoj slávny príchod.
Teraz pri spomínutí kríža, tak sa môžeme tak zbožne prežehnať. Zachráň nás, Kriste, Spasiteľ, mocou Tvojho svätého kríža. Ty, ktorý sa chránil Petra na mori, zmiluj sa nad nami. Amen. Skrze zámenie svätého kríža, osloboď nás od našich nepriateľov, Bože náš. Amen. Skrze Tvoj svätý kríž, zachráň nás, Kriste, vykúpiteľ, veď Ty si svojou smrťou zničil našu smrť a svojím zmŕtvychstaním si nám daroval nový život. Amen. Tvoj svätý kríž zvelebujeme, Pane. To je slávne utrpenie, si uctíme. Zmiluj sa nad nami, Ty, ktorý si trpel za nás. Amen. Klanieme sa Ti, Kriste, dobrčíme Ti, lebo si svojím svätým krížom vykúpil svet. Amen. Ešte ďakujem Ti, Pane, chválim Ti ten čas za brata, za Karola, za všetkých tých, ktorí toto umožňujú, tento prenos, Pane, poženaj ich, Pane, za všetkých tých, ktorí sú teraz pri obrazovkách, Pane, moc Tvojej lásky a moc nás preniká, posvedci, očistí, uzdravuje. Zašte prosím s mojimi bratmi a sestrami za 4 deti, ktoré veľmi trpia. Aj v tejto chvíli možno pozdraví ich rodičia. Ťa prosím, Ježišu, aj s mojimi bratmi a sestrami, aby si nás posilne uzdravil, ale koncentruje svoju sílu a poženanie na deti, ktoré možno sú zranené cez emočné zranenia, kde naozaj to zlo mocne pôsobí. Ja prosím za jednotu mojich bratov a sestier Ježišu, ktorí sa spolu modlíme za seba, ale aj za tí deti, za Klaudiu, za Mirka a za tiež Miriamku, aj za druhého Mirka. Nech sila Tvojej lásky, Pane, aj naša modlitba, naše posvetenie nielen uzdravuje nás všetkých, ale aj tieto deti, ktoré naozaj pociťujú dotyk nepriazníka. Pane, oslobodí ich, uzdraví a posilní ich svojou mocou láskou. Amen. Budeme teraz prosiť za to, aby nás Pán oslobodil od všetkých tých neduhov a problémov, ktoré možno máme v rodinách, v rodoch, ktoré sú dôsledkom našej nevery, možno nášho lajdáckého života vo viere, našich sérií alebo roky hriechov, ktoré sme nejakým spôsobom úvodzúka vyfasovali od našich rodinných členov. Tak Ježišu, my Ti dôveríme, teraz ťa prosím, aby si nás oslobodil mocou svätej krvi, mocou svojich svätých rán, mocou Tvojho svätej lásky, zrodení Panny Márie, svätého Jozefa, svätého Michala, Gabrafa, našich páternov, ochrancov. Všetci Boží svätí, buďte nám na pomoci. Budem volať, oslobodi nás, Pán Ježišu. Od úzkosti, smútku a všetkej zviazanosti zo zla, otroctva zo zlom. Od nenávisti, smilstva, závisti. Od žiarlivosti, hnevu a priania zla, dokonca nenávisti a priania pomsty a smrti. Od každej myšlienky na seba poškodzovanie, od každej myšlienky na samovraždu a vraždu možno nenarodených. Od každej formy hriešnej chlípnosti a zneužívanie sexuality. Osloboď nás, Pane Ježišu. Od každého zla, od každého rozvratu v rodinách, od každého zlého priateľstva. Osloboď nás, Pane. Od každej formy kliatby, satanskej a démonskej zviazanosti, okultného vplyvu, mágie, čarodníctva, boseráctva, každého druhého zla, ducho ľudského, od ducha rejky, sil metódy, od všetkých tých, od ducha jogy a všetkého toho zla, ktoré sa nejaký spôsob sa otvorí. Od každej nezriadenosti a závislosti na magických, okultných praktikách, drogách, fajčení, otroctva s internetom, otroctva s videohrami, otroctva s hriešnými hudobnými nahrávkami, váš skupín, ktoré sú zasvetené satanovi, od všetkých otroctiev s televíziou a samozrejme s rôznymi videami. Osloboď nás, Pane Ježišu, od zmetenosti a chaosu myslenia života, od duchovných a duševných poruch, zranení, chorôb, ich pôvodca príčin. Osloboď nás, Pane Ježišu,
od všetkých chorôb a neduhov tela, od ich pôvodca príčin. Mnohé choroby sú implantované prekliatím, zviazaním so zlom, takže veľakrát na to liek klasický alopatický neexistuje, ale veľakrát je príčina naozaj duchovná. Od zlého, od všetkých zlých duchov, kniežatstiev, mocnosti, pánstiev, síl, ľudí súžiacich, od všetkých ich prítomnosti, vplyvov, skutkov, vôle, pokušení, následkov ich pôsobenia zviazanosti. Oslobod nás, Pán Ježišu. Všemohúci, milosrdný Bože, Tvoj Syn, náš Pán, povedal, pokoj vám zanechám, svoj pokoj vám dávam. Napríklad našej nebeskej matky, jej nepoškodené srdca, svätého Jozefa, celého neba daj, aby sme boli oslobodení v našich rodinách od každej kliatby, preklínania, démonské zviazanosti, od každého zla, choroby, neduhov, tela, ducha, duše. Vždy sa v jednote s Tebou, Bože, v spoločenstve svätého Ducha tešili z Tvojho pokoja. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Ježišu, ak bolo spôsobené zlo našej duši, telu, práci, rodine, urob pre svoje milosrdenstvo, aby sme v našich rodinách s Tvojou mocou, v Tvojej vôle mohli žiť v tejto chvíle v plnosti milosti, Tvojej lásky, zdraví, či duchovnom, dušenom, telesnom, v dokonalých spojení a chápaní Tvojej vôle, Pane, a s vôľou naozaj Najsvätejšej Trojice. Prosím Ťa, Ježišu, pre Tvoje zásluhy, pre Tvoju drahú svetú krv, ktorú si vylial za nás na dreve kríža, pre bolest Tvojej drahej panenskej matky Márie, sedem bolestnejšej patronky a napríklad svojho Jozefa a všetkých svätých k slávu Najsvätejšej Trojice. Amen. Teraz budeme prosiť za, aby sa odmietli všetky hriechy našich predkov, dôsledkov, pre všetkom samozrejme dôsledkov. Tu a teraz odmietame všetky hriechy našich predkov a dôsledkov a nechcem ani si spoločné, ako tí, ktorí boli vyslobodení z moci tmy a prenesení do kráľovstva svetla, drahého Páneša Krista. Odmietame všetky démonické sily, okultné praktiky, ktoré mohli na nás prejsť a dôsledky ich cez našich predkov, ktorí sa otvorili pre čarodinníctvo, mágiu, bosoráctvo a návštevy okultných ľudí. Ako ľudia vykúpení drahou krvou Božieho Syna, odmietame všetky satanové plány, namierne proti nám, proti našim rodinám, našim blízkym. Chceme verne slúžiť nášmu spasiteľovi a vykúpiteľovi Ježišovi Kristovi po všetky nášho života. Amen. Amen. Teraz sa veľmi pomaličky budeme modliť Pána. Veľmi pomaly. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zbav nás zlého. Amen. Modlitba za vás všetkých, ktorí ste pri obrazovkách. Pašírem ako sola, keď je nakália Lamatiaž. Páne, prekýnam svoj svetou krvou. Chrán nás, Pane, urodovanie Pany Márišky svetých pred každým zlom. Všemohúci Bože, pôvod sa všetko milosrdne, všetkých dobroty. Ty si chcel, aby sa Tvoj Syn, Ježiš Kristus, obetoval za nás na kríži a tak zlomil moc nepriateľa nad nami. Milo si zriadiť na poníženosť mojich bratov a sestier v rodinách, ktoré sú v priamom prenose, na ich bolesť, trápenie, kríže. Veď si nás všetky krste obnovil, Pane, a prijal za svojich milovaných synov a céry. Prosíme ťa, zmar nápor zlého, v akejkoľvek forme, Pane. Menšia Krista, menej svetej krvi, menej svetej kríža. Naplň nás milosťou Tvoje požehnania. Amen. Pane Kriste, ak by mal byť spôsobom zlo našej duši, telu, práci, pokyne prosíme, zbav nás útokov zlého. Zbav nás jeho pokušení, zvrátených predstav, vtierajých myšlienok, zastrašovania, zlomyselnosti zla a zlého, klamstva, každého iného druhu zla. Ďakujeme Ti, že si nad zlým zvíťazil a že v Tvojom víťazstve je ukrytá aj záruka nášho víťazstva. Amen. Napríklad Panny Márie, svätého Jozefa, svätých archanielov, Michála, Gabriela, Rafaela, našich nebeských patronov, ktorí prosím, aby boli
aby moji bratia, sestry, ktorí sledujú v priamom prenose, boli oslobodení od všetkých zlých duchov, ich vplyvov, od akéhokoľvek pôsobe prítomnosti, cez Krista nášho Pána. Amen. Amen. Teraz budeme presekať rôzne putá otrocké, ktoré určite mnohí z vás majú. Ježišu Kriste, Pán, Pánov a Král, Kráľov, buď vyvýšený, zvelebený, oslávený, Pane, si lekár duše i tela i ducha, oslobodil utláčaných. Všetko bolo stvorené skrze teba. Svet viditeľný a neviditeľný. Zmiňuj sa nad našimi bratmi a sestrami, ktorí potrebujú tvoje uzdravenie, oslobodenie. Pretni všetky negatívne, zlé, prekliaté pútá medzi nimi a s ľuďmi, ktorí im ublížili, alebo prijali zlo. Amen. Nech sú všetky tieto pútá preťaté definitívne, úplne, navždy a na veky. Amen. Svojím víťazným krížom osloboď mojich bratov a sestier, toto priam prenose, od akéhokoľvek ducha, nečistoty, pýchy, klamstva, zviazanosti, akéhokoľvek druhu otroctva. Svojím svetlom rozhožeň temnotu zlých duchov, ich klamstva pase, zmár ich útoky, rozlom ich reťaze, znič ich zbrane. Amen. Znič, zruš a pretina každú kliatbu, zlorečenie, urieknutie, každú zlomyselnosť, ktorú Satan a všetci jeho nepriaznici, spolupracovníci na mojich bratov a sestry rodiny uvalili, alebo príbytky, a osloboď ich od každej psychickej záťaže, každého démonického puta, duchovnej či telesnej neprávosti, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. A posledná modlitba pred požehnaním. O Bože, stvoriteľ a ochranca ľudského rodu, pohľadni na mojich bratov a sestry, ktorí prežívajú túto pobožnosť. Ty si nás utvoril na svoj obraz, Pane. Voláš nás do svojej slávy. Ty vieš, ako nepriateľ niektorý možno trízni, napáda, desí. Zošli na mojich bratov, sestry, na všetky tie deti tvojho svätého ducha, ktorý nech ich v zápase posilní, trápení a učí prosiť. Zahrni svoju moc, ochranu a komplexe oslobodí. Amen. Vyslíš, svätý Oče, nárek prosiacej cirkvi, ktorú tvoríme. Nedovol, aby tvoji synovia a céry boli ovládaní otcom lži. Aby tvoji služobníci, ktorých Kristus vykúpil svojou drahou krvou, boli zajatí zlého. Aby chrám toho svätého ducha bol obývaný nečistými duchmi. Vyslíš, milosrdný Bože, prosby našej nebeskej matky Panny Márie, ktorej syn zomieril za kríži, rozšliapal hlavu hada a všetkých nás dal tvojej matke za synov a céry. Nech zažiari v tých našich bratoch, sestrách svetlo pravdy. Nech vstúpi do nich radosť a pokoj. Nech ovláda duch svetlosti a pokoja a požehnania. Amen. A prebývajúc v nich, nech ich naplní pokojom a očistí. Vypočuj, Pane, prosbu svätého Michala Archaniela, Gabriela Rafaela, svätého Jozefa a všetkých anílov, ktorí ti slúžia. Bože, zástup, odvráť diablovú moc. Bože, pravdy a lásky. Odstráni ho klamné nástrahy. Bože, slobody a milosti. Rozviaž putá neprávosti. Bože, milovník ľudského spásy. Vypočuj modlitby tvojich apoštolov Petra Pavla, ktorých relikvie tu máme. A všetkých svätých, ktorí tvojou milosťou vynikali ako víťazi nad zlom a zlým. Vyslob našich bratov a sestry zo všetkých nepriateľskej moci a uchovaj ich bez úhony, aby ťa mohli chváliť, výšať, zvelebovať zbožnosti a láske a vernosti. Srdce milovali, skutkami ti slúžili, chválami oslavovali a životom velebili skrze Krista nášho Pána. Amen. Amen. Poďakujeme aj magnifikátu našej nebeskej matke a spolu s ňou chválme nášho Boha. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa od tejto chvíle blahoslavil všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a svätý je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja.
ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo srdci pyšne zmýšľajú, mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených, hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, pamätá na svoje milosrdenstvo, ako súbi našim otcom Abrahamovi a potomstvu na veky. Slávo Otcu i Synu i Duchu Svetému. Amen. Drahí moji, ktorí nás sledujete, odozdám vás a autorite Kristovho kňaza úplnej vládiša Krista. Prikryvá vás jeho svetou krvou, ktorú Ježiš vylial za nás na odpustenie hriechov. Boží duch nech naplní váš život pokojom a vnútornou silou žiť v slobode Božích detí. Nech vás vedie po správnych cestách k Božímu kráľovstvu. Prihor Panny Márie, svätého Michala Archaniela, Gabriela, Rafaela, všetkých svätých, zvlášť svätého Jozefa. Príhovor svätých nech završia Božie víťazstvo v našom živote, aby sme kráčali v poslušnosti od vás sile po ceste spásy. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Amen. Nech je zvelebený Boh, nech je zvelebený jeho sväté meno, nech je zvelebený Ježiš Kristus, pravý Boh a pravý človek. Nech je zvelebené meno Ježišovo, nech je zvelebené najsvetejšie srdce, nech je zvelebená jeho predáha krv, nech je zvelebený Ježiš najsvetejšie sviatosti oltárnej, nech je zvelebený tešiteľ Duch Svätý, nech je zvelebená Svätá Božia Matka Mária, nech je zvelebené sväté a nepoškvrnené počatie, nech je zvelebené slávne na nebo vzatie, nech je zvelebené meno Panenskej Matky Márie, nech je zvelebený svätý Jozef, jej pračistý ženich, nech je zvelebený Boh vo svojich anjeloch a svätých. Amen. Ešte potešme srdce Ježišovo, v ktorom sme, toto naozaj krásnom modernom kostolíku, a budeme spievať Božskému srdcu. Môžeme aj pieseň. Oslavujme najsvetejšie srdce Ježišovo, venujme mu najvrúcnejšie srdca svojho slovo. Srdce sveté prevznešené, ty s prameňom milosti. O, buď stále velebené, tu i vo večnosti. Aj druhý verš. Sedmorým hľatokom z teba presvetá krv prúdi, prepotrebný liek to z neba pre nás hriešných ľudí. Srdce sveté prevznešené, ty s prameňom milosti. O, buď stále velebené, tu i vo večnosti. Poprosím, Mariano, pieseň, sa ešte skoncentrovali pred požehnaním nejakú peknú k Ježišovi, k Svätej Trojici. A chválme, ďakujeme, že Boh sa dotýkal nás, že nás Pán uzdravoval, že nás Pán oslobodzoval. Amen. Piesňou rozlomíš moje okovy, keď ma dvíhaš v náručí. Od nepriateľov
oslobodení. Viac bát sa nemusím, piesňou rozlomiť moje okovy, keď ma dvíhaš v náručí. Od nepriateľov oslobodení, viac bát sa nemusím. Už viac nie som strachu otrokov, som Božím dieťaťom. Už viac nie som strachu otrokov, si dal chlieb. Nebeský Oče, veríme a vyznáme, že Tvoj Syn prítom tejto sviatosti, náš Pán, náš Boh, daj, aby sme z tohto tajemstva stále čerpali všetku spásu, uzdravenie osobne a silu ducha. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
najvyššie, ako budem môcť, len preto, že túžim ťa uznieť. A v nádeji bdieť, že si ma všimneš, o, ja po tebe tu. Oče, ja po tebe. Chcem poďakovať naozaj otcovi Karolovi, že Boh koná cez teba, Karol. Nech ťa Pán požehnáva tiež aj prenosu. Vďaka aj všetkým, ktorí sa modlili, ktorí ste boli aktívni v vašich rodinách. No, taký detálik, ešte keď som tak kláčom do kolakátke, kde sa vzala, tu sa vzala linka 7 bodková. No a nech sa to opustiť až do konca. Teraz už desi je preč. Vyšiel dokonca na môj prst. A tak uvedujem, že v tomto krásnom, ale chladnom kostole, keď sa prebudí život, tak ten Boží chrobáčik a naozaj chce to žiť, chce to naozaj rozvíjať, tak určite tak je to krásne, že my môžeme sa otvárať preto, aby ten život v nás tak viac kýpel. A viac kynul aj do tohto možno nášho okolia, do našej Slovenska, Európy. Takže všetky vám prajem z tohto miesta milosti plný čas. Aj tohto posledného trojdňa, ktoré pred nami a radosť plnosti života v Kristovej láske, v moci Ducha Svätého. Slávu skriesenia. Aby skriesenie Ježiš bol naozaj v našom vnútri. No a my sme boli naozaj svedkami Ježišovej láske skriesenia. Možno na záver úplne pomolíme sa ešte na našich zomrelých. Aj tých, ktorí zomierajú teraz na možno ten koronavírus, za milosť dobrej smrti a našich zomrelých. Jedno zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvoj Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás a hriešných, teraz je hodinu smrti našej. Amen. Odpočujte, kde večne dá všetkým zomrelým dušiam, o Pane. Odpočívaj v pokoji. Amen. Svojim milým synom požehnaj nás, Panna Mária. Amen. Prajem požehnanú dobrú noc. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu, tebe,
tebe, môj Boh, vyjav svoj hlas, spievam aleluja. Aj keď svet sa stále smie, ja chcem tu.